Ďalšia videa, dneska tu máme Granny a som tu spoločne s touto babkou a dúfam, že to dopadne dobre a dúfam, že sa nedostanem pri tejto hororovke, že by to mala akože mám praktik, ale chcem raz. Ja neviem, ja sa budem báť to slovo, ja sa doserem pri tej hre. Máme tu intro, ukážečku, ja normálne po lese. Dúfam, že tá striga nebola zlošadlahná. Tam je dom. Nice, našli sme nejaký dom. Sa mi platí asi ček. Šli na dom. O, tam bolo niečo. Ale to bola asi tá babka Anka, jak si hovorím, ja nechápem fakt, jak sa jej hovorím. Ale dúfam, že prejdem tú hru. Je tu? Ježiš, že som sa dosral, hej. Proč nás uväznila, hej? Chápete tomu, proč nás uväznila tá babka? Dúfam, že tu teraz budeme... Dúfam, že tam bude naháňačka zase. Jak v minulom dieli. Kto nevidel ten diel, nech si ho kúkne. Tu sme hrali Bam. A dosť ma tam kleplo. Je tam vtákový skoro. Jo. Bylo to tam. Ale máme tu knihu, ale tú knihu zatiaľ nebudeme potrebovať. Čo je zatiaľ super. Babička Anička zatiaľ nejde. Máme časť, ale kokvio teraz nepotrebujem. Som, že vraj počul. Potvorí tajná miestnosť. Jo. Ježiš! Ja mniklo. Jak ma mohla načapať z dola, hej? Mňa doslova myklo. Ja chcem proste prejsť túto hru a hneď už Day 2. Hej, toto nie je normálne, hej. Nerob si srandu za mňa, ale fakt to je zabugovaná hra. Ideme tam ešte raz, už ukrývame. Dúfam, že to všetko tam bude pohode, dúfam, že tam tretíkrát nebude, alebo druhýkrát bude. Už fakt nezvládame. Karky, nice. Tak cesko. O, jak profesionál som to tam platil. Tu nič. Ja počul som tie trepky. A budeme potrebovať šrobovaček, klasicky. Ona príde. Ona príde, tak chvíľku určite. Ona to počula, na 100 pro. Neviem, prečo tu máme nightmare mod, ale dobre. Neviem, či to je normálny mod, ale jak to... A, už je moja krásna. Vypnem baterku. Hej, ona ma vidí. Nie, ja ma nevidíš. Jak najväčší sneaky picky like. Ježiš, to bude zle. Doj. Dúfam, že ma nebude vidieť, hej. Ona určite počuje, jak vypadali tie dvere, hej. V tejto hre všetko padá. Ježiš, že som mal ten kľúč. Ja musím dať ten kľúč a padám z tohoto prekliatého domu. Ale babka Anka. Nerob mi to.
Hej, nerob, ty striga nerob. Nesmej sa. To s tebou asi nedopadne dobre. Prosím, prečo musím zrovna, prečo vlastne túto hrovku hrám? Ježiši Mária, hej. To počula. Počula to. Jasne, no jasnočka. Jasnočka je tu zase. Jo, potrebujem nejak vylákať z tejto budovy, hej. Nie, nechcem si s tebou hrať hide and seek. Ma to s tebou nebaví. Niekoho. Kurník. Džugol sa mi. Som džugol. What? Ona je fakt slepá. Nechcem už stokrát ti to hovorím. Nie. Nechcem hrať hide and seek s tebou. Nie. Ja nenávidím takéto hororovky, hej. To je posledné potom. Budeme nočné mori. Tu je asi srandu. Do prdela to bolo zase počuť. Ja neviem, či táto hra nahráva zvuk, čo urobím tam, alebo neviem. Hej, už to točím 6 minút a furt sa mi nepodarilo dostať von odtiaľto. Furt. Hej, ja som zabugovaný v jednej miestnosti, v tejto garáži a neviem sa ináč dostať von. Ale dúfam, že ma nenájde, dúfam aspoň tak. A tu sú pastičky, ona je ona. Nie. Uhahaha. Kuk vie, ale nechcem kuk. Čas. Nerob. Ja som doslova dosratý u tejto hororovky. Môžem ísť? Niečo musím objaviť, aspoň niečo. Sa nič nedá otvoriť. Čo tam je? Tak to otvor. Že som debil. Poď hrám túto sračku. Nič. Prečo? Budem musieť ísť do kuchyne a do obývačku. Opak v tyránke. Ja tam nechcem. Nechcem ísť. Chápete to? Tak kebyže ja nejakému malému decku pomôknem, že hej, zahraj si GTAčku, ale proste on nechce. Ideme jak najväčšie sneaky peeky like ninja. Huja. Ninja prehľadáva babke Anke kuchyňu, to je mať. Ježiš. Nie. Ona je fakt slepá. Oh.
No fakt slepá, hej. Ona bude teď robiť kruhy, však klasická babka Anka. Nájde hore. Meč na to preskúšať. Zrovna toto hrám. Mám kleštiky. Musím v hraničke, aspoň tam ma zachráni. Musím tak myslím. Jo, máme nové veci. Ježiš, nie. Jednu vec treba, ja musím ísť tým dverám, to je hlavná vec. A potom keď dostanem tie kleštiky, musím ísť sem to štiknúť a potom ešte k dverám. Pokud sa mi aspoň to prejdem, tak budem fakt rád. A dúfam, že to dopadne zatiaľ dobre, lebo všetko dobre do tretice. Ja si viem. 5. Ideme jak najväčší ninja. Sneak peek like. Koštiky. Proč ja hrám túto hororovku, hej, povedzte mi ľudia, na rovinu. Proč ju hrám? Je fakt, neviem, proč ju hrám túto hororovku, proč zrovna túto? Proč som nemohol natočiť a neviem, Siren Heada? Proč túto? To je proste taká apokalypse, hej, počúvaj. To mi zdalo, lebo ja fakt čuk na hlavičku. Už mi bez mozek. Ahoj. Neviem, čo som to urobil. Mne sa zdalo, že to nebolo úplne presne. Je to. Tá hra je úplne zabugovaná. Teraz je to. Baby. Máme to. I need to get closer. What? Na čo je to teda? Už ma nevidela. Žilme, či je sprostá. No neviem, kto bude teraz sprostý, keď umrem ja, ale dobre, no, to už nebudeme riešiť. Proste umrem, keď umrem, tak umrem. Tak mi to musí robiť henta krava. Ahoj, kúkuk. Yeah, baby. Ježiš, či je... What?
Hehe, ja sa furt dostanem nejaké grindy. Počúvaj. Tady bude pípať a bude mať diskotéku, hej, počúvaj. Môžem sa vysrať na tú babičku Aničku. Nerob mi už hovorá, že... Robo nerob. Proč vôbec hrám túto hororovku? No, teraz si ma našla. Niečo druhé nepoviem. Mohla by si už konečne prosím vypadnúť odtiaľ? Vlastne kepiky like. Ježiš, ona je za mňa. Či je debilná, hej. Si mentálne postihnutá, počúvaj. Abo nie. Ona je proste všade trafí. To bolo tesné. Nie, nechcem si s tebou hrať hide and seek. Innerly. Yes. Kde si ty striga? Zasrata. Už si ti nebojím. A tu si. Kúkaj. Čo mám? Ešte ona slepá. Ne fakt slepá. Hej Granny, tu som. Ježiš. Či sa mi to mohlo stať? Day 3, dámy a pánové. Toto je asi s nami konec tejto hry. Všetko tu je ako nové. Ale určite, dámy a pánové, a toto by bol asi konec tohoto videa. A určite si nezabudnite pozrieť ďalšie videá, ako vám teraz vyškáknú hore. A čau čau.